Takže ešte raz. Marcel a Marek, naše dolnodubovské lyžiarske hviezdy. Takže kaďaľ ideme? A kto je tu ešte z Dolnodubového? Tatiana Ivanovičová. Tatiana? No dobre, paráda. Tak potom ideme na odľahku kopču dole. Dobre, všetci dubovania. Takže ideme a som zvedavý, ako vám to ide. Tu vidíme Filipa Jankoviča, tiež našeho Dolnodubovana. No Filip, poďme! Poďme Filipo! Čekajúce. Super. Máme Mareka Šaleka v akcii. Pozor Marek! Za mnou je Marcel. Marek vynikajúco. Perfektné. Zase tu Marcel. Marcel, aké pocity? Dobre? Super. No, počúvajte, musím vás pochváliť, super. Parádička. Marcel jednotka. Dobre, paráda. Marek, zakývaj! Čau, čau! No dobre, ja už to okruh vypnem. Marcel, zakývaj. Čaves.